Viete, čo je vibrodiagnostika? Mať výrobu s minimum neplánovaných odstávok a prerušení je snom každého výrobného závodu. V dnešnej dobe existujú diagnostické metódy, pomocou ktorých vieme predikovať zlyhanie jednotlivých komponentov skôr, ako odstavia výrobu. Jednou z týchto metód je vibrodiagnostika, ktorá by mala byť nevyhnutnou súčasťou prediktívnej a proaktívnej údržby. Poďme sa spolu pozrieť, čo je vibrodiagnostika, aké môže mať formy a čo vie priniesť výrobným spoločnostiam. Každé zariadenie vydáva pri pohybe určité vibrácie, ktoré môžu byť dobré alebo zlé. Môžeme to prirovnať k monitorovaniu EKG srdca u lekára, ktorý taktiež meria vibrácie a na základe jeho odbornosti a skúsenosti vám povie, ako na tom ste. V prípade analýzy vibrácií strojov je takýmto doktorom vibrodiagnostik, ktorý sleduje charakteristiku a vývoj vibrácií. Podľa formy zberu dát rozdeľujeme vibrodiagnostiku na pochôdzkovú a online diagnostiku. Pri pochôdzkovej vibrodiagnostike meriame vibrácie stroja analyzátorom vibrácií a snímačmi vibrácií, ktoré sa v danom momente priložia k stroju. Takýmto pochôdzkovým prístrojom patrí napríklad aj snímač vibrácií od spoločnosti SKF s názvom QuickCollect. Tento snímač vibrácií je jednoduchý na prevádzku a jeho obsluhu zvládne po zaškolení takmer každý. Jeho výhodou je komunikácia s tabletom alebo smartfónom a okamžité odosielanie nameraných dát na cloudový server. Pokročilým prístrojom zaraďujeme napríklad analyzátor vibrácií SKF Microlog, ktorý ja ako vibrodiagnostik používam pri mojej práci u mojich zákazníkov na pravidelné alebo jednorazové merania vibrácií strojov. Naši zákazníci po každom takomto meraní získavajú od certifikovaného vibrodiagnostika protokol o stave zariadenia, ktorého súčasťou je záver a prípadné odporúčania. Druhým typom sú v dnešnej dobe často vyhľadávané online monitorovacie systémy. To znamená, snímače sú umiestnené na stroji natrvalo a dáta odosielajú v určitých časových intervaloch. Výhoda tohto riešenia je v tom, že každú zmenu stavu zariadenia vidíte okamžite a nie až po plánovanom meraní. Namerané dáta si prezeráte a spravujete vo webovom rozhraní alebo jednoducho dostávate notifikácie o zmene stavu stroja na e-mail alebo mobilný telefón. Online monitorovacie systémy sú v dnešnej dobe bežne dostupné ako bezkáblové riešenia. Ak vás téma vibrodiagnostiky a s tým spojená bezporuchová prevádzka zaujala a chcete sa dozvedieť niečo viac, kontaktujte nás, radi vám poradíme a pomôžeme.